Takže táto súťaž oslavuje tento rok 20. výročie, to znamená 20. ročník Nitrianskeho zvončeka. A zúčastňuje sa tu momentálne cez 300 párov. A môžeme sa pochváliť tým, že Nitriansky zvonček je najväčšia slovenská súťaž na Slovensku. Čiže máme sa čím pochváliť týmto, že chodí k nám najviac párov z celého Slovenska. Takže dnes sme mali možnosť vidieť aj krásny program. V rámci gala večera boli odprezentované choreografie Akadémie tanca, s ktorými sme boli veľmi úspešní na majstrovstvách Slovenska v tomto roku. Na majstrovstvách Slovenska sme boli tretí v dospeláckej kategórii plesových choreografií a v Čechách sme sa umiestnili na krásnom 5. mieste. No a najmenší sa nám predstavili tiež s latinskou choreografiou, s ktorou boli 8 na majstrovstvách Slovenska v tomto roku. V rámci gala programu ešte máme špeciálneho hostia a to sú tanečníci z tanečnej show Just Dance, ktoré tancuje napríklad Tomáš alebo Ivka Súrodcovi, Katka Štumfová, Matej Chren. Čiže celebrity, ktoré ste mali možnosť vidieť na televíznej obrazovke v rôznych tanečných súťažiach Let's Dance. A právom im patrí slovo celebrita.